Čím viac hrám Brawl Stars, tým viac mám pocit, že Stardropy nie sú úplne náhodné. Vždy, keď hrám veľa zápasov, dostávam slabé odmeny, ale keď si dám pauzu, zrazu legendárny drop. Náhoda, alebo je to celé riadené hrou? Poďme sa na to pozrieť. Všimol som si jeden divný vzorec. Keď hrám veľa zápasov za sebou, iba rare, super rare dropy. Keď prehrám, nič dobré, ale keď sa vrátim po pauze, tak mám okamžite lepšie odmeny. Vyzerá to, ako by to hra chcela, aby som sa stále vracal, ale prečo by to hra robila? Tu prichádza konšpiračná časť. Čo ak Stardropy nie sú úplne random, ale sú čiastočne nastavené tak, aby ťa udržali hrať? Možno hra sleduje, ako dlho hráš, či prehrávaš, alebo ako často sa vraciaš. A podľa toho ti dá lepšie alebo horšie odmeny. Pozri sa na toto. Toto nie je jeden prípad. Toto sa mi stalo viackrát. Dlhé hranie rovná sa veľmi slabé dropy. Pauza rovná sa lepšie dropy. Random lucky momenty po návrate. Ale úprimne, môže toto byť len moja smola alebo náhoda. Ale je zvláštne, že to vidí veľmi veľa hráčov a že v tom nie som jediný. Keď hrám dobre a vyhrávam, dostávam horšie odmeny. Ale keď hrám zle, prehrávam alebo trolím, zrazu príde lepší drop. Ako keby hra chcela povedať, tu máš niečo dobré, aby si neodišiel. Tak čo si myslíš ty? To sú Stardropy úplne random, psychologicky riadené alebo individuálne nastavené pre každého hráča? Napíš mi to do komentáru a možno to spolu odhalíme.